iPhone veľmi drahý a nemám potrebu. Nemám potrebu a to má, toto mám trikrát vlastnejšie. Môžem skypovať, keď mám Wi-Fi alebo kde a veľa som často ľudí volá. A tak je, na čo? Ale... Takže hej. Ale to má na menu urobiť. Kilo aj pol. Dobre, my máme Windows, ale Windows je to, ktoré je na Windows.